Vítam vás u prvého diela s mojím... kde to mám? No, tu môj to. Skin. Prvý, čo vidíte, no. Tak to bude menší problém. Skúsim... Čo sa... Čakajte, kde by to tak bolo? Kde by to tak ja tuto Fort Sponge. Ja som že vlastne o tom, že vy sa narodíte tam na tom. Vás to objaví po jeho čase. No a tam budú všelijaké nástroje, čo slúžia na nové veci, pretože to je plugin. A vlastne vy sa musíte s tými hráčmi tak báchať a zhadzovať sa z tej plochy dolu. Každý má 3 životy, ja mám teraz túto full, ale keď ma to spadne, tak budem mať len 3. No, vidíte? Potom sa tu dajú robiť parádne double jumpy, no môžete si na neho ešte sadnúť, to je tiež dosť dobré. Tak to, niekto má luk, dobre. Bič. Ty kokosom. No, tak to sa posral. Jo, mečik. Svinia malá, kde je Ježišmaria. Poď. Ne. Fort Sponge zrovna není najlepšia mapa, lebo tam sa toho ani tak moc neobjavuje, ja vám potom ukážem inú. Ale to teraz nebudeme riešiť až tak. Bože môj. Tak toto bolo škaredé. Nevadí. Možno budem točiť aj mulťák, ale zatiaľ ešte nie, lebo kamoš je teraz nemá internet, tak... Ja. Svinuška. Zlatý meč. Teraz tam bude nejaká úplne iná cool vec. Som Luvan, to som sa pomocou toho chcel pozrieť, či nie niečo na tej plošinke. To bude dobre tiež docela. Kde je? Ja! To vám ukážem MC, PvP a také veci. Ale to až v ďalšom videu. Paráda. Tak. Ideme sem. Chcipni. Zhyň. No. Ja. A je dolu. Jednotka gitary. Paganam sa, ale kde si? Ja je tu. Tak počkaj, hodíme sa takto. To tam bude Ender. Kokos. Pekné. Ty si mi pomohol, ja som ťa spavnul. Gitare mňa zabil Ender predsa, či? To je celá kravina. Oh my god. Nechytil ten mečík. Niele ten maličký muckováčik. Aj tam. My si môžeme ukázať, jak sa dajú meniť skiny. Nikto to nevie. Že to vie asi každý, ale... To je... detail. Už chci. No. Tak to není dobré. No tak toto sa vám tu môže stať tiež. To keď sa až moc hráte s mlátením. Tak. Opa, ja. No, asi to Slováčik, ale však čo už. Ja teraz robím toto. No. 1-1, pretože vlastne má 1 life a ja mám len 1 life. Toto sa až len tak nezhodníme, to musíme ísť dolu proste. Je to síce hard, ale...
Ty známe len. Ty kokso. Taký si ninja. Si robí prdel len ten. Tento bola kamarátka, že ma nebude zase mučiť, takže pôjdeme live top, ono by nás to aj tak sem hodilo a tak to je to mnoho lepšie, potom sa lepšie hľadá mapa a aj také veci. Ale sme boli aspoň prví. Nikto, nikdy. Ježišmaria. To je chore toto. To pripájajú do toho, no ja idem, pekne sa pripojím do Pruns a poďte za mnou všetci. No ten na svoj tak dostane na hlavy, takže neviem, či tam pôjde asi Stvoler, Russell. Ale nič, do tohoto smešu sa už asi nikto nepripojí, že keď je deň, tak asi tam 3-krát najviac ľudí nebude. Ideme do lobby serveru. Mindset. Není také, ale ja vám teraz ukážem toto LMS-ke, tam bude hra nejaká. Takže hra tu není. Skúsim sa pozrieť, či nie sú ďalšie. LMS, ne. Ne. Tak budem asi s týmto tým. Tak nie. Nespamnul som sa pri ňom, jak by som to ja povedal inak, ale just one idem tam tým smerom. Tam, potom bude to, tam je vesnička. Ja to len to musím ísť do toho baraku. Správny smerom, počkajte, sa musím takto pozerať cez toto. Nie. Nič, šprintovať, no áno, idem správne, tamto je tá smet. Tak, ale poďme. Bože, ja som trápny. No tak ideme. Tam budú aj zombici, vo vesničkách je ich najviac, no. Ale zatiaľ je deň, takže by to nemalo byť také. Zatiaľ je deň. Fakt len zatiaľ. Je, buk. To není fér. Ne. Nejak dostoj. Kaktusy ma nezabíjajú, takže čo už. Keď budem počuť, tak som není bugnutý, no ale ja nemôžem ani šprintovať. To je ten problém. Ja som sa úplne bugol, to nemá cenu. Ja vám... No, toto budú vlastne 3 servery, ktoré sa mne páčia. Ešte nám ukážem tento Snakey, teď je dosť dobré. Z toho to ešte bude jedno video zajtra, v piatok teda. Kto sa na to bude vtedy pozerať, pretože to bude free play day a to nevedel som. Nie, toto je náš. Ja som Redko. Redtým, no. Redtým tábor, tam je už blúčko. Nie, to je Redko tiež.
Prečo som si nezobral toho vždy? Za prvé má toto, toho viacej ako healuje a za tretie je najlepšie toto. Vidíte, to je Wall Climbing Sword. Je žiadny hack, je to čistý soldier. Ten má taký ty kokos. Aha, tam nejaký blúčko, takže to idem radšej mu helpnúť. Len títo soldierovia fakt sú dosť dobrí, keď majú len toto, lebo... Ty kokso. Zaprvé, môžu takto pekne vyletieť, keď budú potrebovať helping. Ty prpáčik. Let's play. No boj. No sa bojíš. Co sa bojíš? No, tak ideme po strechách takto pekne čampovať. Až do toho tam vorka. Ty kokso, no to keby to bolo vystavené, to prasa. Tento diel sa bude volať posledné prase snad, no nie? No, tak na posledné prase sa vysereme. Bude černé. Jak cikán, no a... No dosť, sa mi zdá, že tá vlna je niekde tuto. Vždycky ten ako... Čo flek, čo my máme hľadať, no áno. Hej. Ty kokos, tam je nejaký hrdina zase. Však ale on není tu, bože môj. Oni už keď tak. Ne, tu budem takto strážiť, oh je. Á, bože môj. No tuto, niekde sa ešte tiež dá vojsť. Ja sa pozriem škulinku. Kompas. Tak my pôjdeme na misiu zachrániť našu nulu. Lebo Red má nejaká vakuna, ty kokos, tuto je, aha. A nie, aha, to je nejaký posion boj. Ne, toto nejde. Ale úplne nie. Ježiš, oni majú ninju, to ne. Toto zase na hovno. No to sú kity, čo sa kupujú. Help. Ježiš, zlomenom. Tak, a to budeme premium Classes Ninja, tam je tvár v Chemist Assassin. No vlastne vždycky v piatok je free play day a to môžete hrať všetky tie klasy v podstate. Ty kripel, maličky. Ty kokos. To som že to takto nejak hovorí Gonky, ale... No to neviem, no Dragon Valley, paráda, tak idem preč. Toto je dosť nudnejšie, ale toto bude lepšie už, toto MC Smash, olová. To už není taký Smash, jak sme my hrali. To je iný Smash, ty kokos. Ale no je to iný, Guard, Blink, Louise, Meto, no. A ja si pôjdem za Meto, lebo kit. Meto... No, keď sa do toho dohrá, tak bude aj koniec diela, natočím iný, ktorý mám started, no 30 sekúnd sa to začne, takže my si zatiaľ vysvetlíme, na čo to je. Toto je čiapka, pomocou ktorej sa vlastne iba rozpoznávajú klasy, vidíte? Toto je ten, tento zelený Toshi, to je taký ten slabší, no. Neviem si pančiť tento, no. Za prvé má toto teleportér, potom toto, keď hodí, tak to sa mu furt obnovuje a on tým dáva slowness. Týmto robí double jump, takýto, a sword. To sú vždycky pár sekúnd na lietanie, kedy sa vlastne máte pozrieť cez mapu celú, no. A bývajú tu aj ako také možnosti. Aha, ja som zabil girl, hneď na prvý pokus. Pipi girl, ježišmaria. No to znelo divne. Wow. No máš šťastie. Oni nemajú double jump. Oh yeah. Tafa. Big girl. Oma. Očka, oni majú double jumping. Ja mám zatiaľ najviac bodov. A možno, že ani dlho nebudem mať ďalšie, čo už.
Ahoj. Takže zase som ho dal. Ježišmaria. Ne, teleportér nefunguje, takže tak už to býva. Oh yeah. Pí. Vá. Tento zvuk neviem, čo znamená, to som ešte na to neprišiel. Vá. Ne. Teleportér. Vá. No to. Vá. A je po nej. Zase opäť. 6 bodíkov. Chairhair. To sa mi pekne teraz darí. Poď. Out. Ne. Tak som furt 7. V podstate dosť dobre. No, to je moje vajíčko, to mi neukradneš alien. Dneska 9 jar, aha. Pigro, -3, to je to, čo som ja furt dával. Aha, offline, chcela furt ten by. Aha. Ahoj, ty si taký dobrúčky, dám ti ešte psychikorpu, tak. Buá. To je vlastne finále, ako keby ten rant. A tak nie. No, to startlo? No, to bola škaredá otázka. No to keď dohrám, tak bude koniec, lebo toto sa mi už tak nebude dariť určite. Ale fakt. To není tak možné, aby sa mi darilo to toľko rázy po sebe, ale nevadí. Cloaking Potion.
bolo pre dnes všetko a čau. Jak to ukončím? Čau.